Mám pre vás všetkých, ktorí máte radi farmáci a celkovo aj ľudí, ktorí máte radi proste kozmetické veci a vychytávky, tak malé pripomenutie a upozornenie, že čo sa týka farmáci adventného kalendára, už ho nie je možné zakúpiť na e-shope a nie je možné ani si ho nejak inak proste zaobstarať. Ale na mojom Instagramovom profile ešte stále prebieha súťaž o jeden z týchto krásnych adventných kalendárov. Aj na tomto profile je viacero videí, kde ho ukazujeme, naozaj krásny, veľký, luxusný. Myslím, že každá žena by sa potešila, takže ak si aj muž a chcel by si obdarovať svoju ženu, alebo mamu, alebo hocikoho, tak tiež spozorní, choď sa pozrieť na môj Instagramový účet a hneď prvý príspevok pripnutý je ten súťažný. Sú tam veľmi, veľmi jednoduché podmienky a v piatok vyžrebujem možno práve teba. Takže nezabudni sa zapojiť, choď sa na to pozrieť a budem držať palce.